Jeszcze pod wami jeden. Widział sam ho. Baja. Jeden down. Další down, a pozorně ty. Braja down. Někdo má cel stát. Ještě tam někdo je. Mám ho. Vole. Dostali buzeranty. Hej. Mhm. On šiel na tej onej, jak sa volá. Tu pada. On šiel hore, on šiel na tej... no na trajekte do piči, či jak tam veriť. Na tej lane, čo ide hore. Na hore nemám, no. On šiel do piče. Tu sú nejaké hore už. Máme aj prachy nejaké. Ja mám, nad nami budú zľava z hora. To je 100%. Ako máme ľuda od odtiaľ, pôjde dosť ľudí. Na strike vidím typ toho. O, už nás asi pozorujú už, ale ne. Au, je to trajko. To je ešte jeden tam. Bože, kokot, no toto ne. A ja som ho dal, no. Kokot, ale vôbec ho nevidím do piče, ak tu ležím, a on mi dáva geble. Je mi down? Oživuj. Ja som už dvoch downov z nich. Oni sa budú oživovať. Ďakujem. Dobre, musíme ísť také dole, ale... Ak máte jeden plátek na vyššie bodu... Ja ti dám, no. Ja nemám. Si pri mne? Si nado mnou. Hodím ti dole, šulo. Ja? Dobre, ďakujem. Opa. DLK. No, to som čakal. Nie. Zastavíš na všetkých, keď dostaneš tam. Nie, na tej druhej budove, na fialovú. Na fialovú, smer fialová. Ale aj zozadu nám pôjde, čo ja sem. Tu dobrý nám, pozor. Ne, hraj. Kill. Už je tu mi jeden. Ajo, pôjde nám. Jo, nic si nás počkajú, kámo. Áno, tu jdu naľavo hore. To je píčovina. Kámo, jemu neukazuje to len masku do piče, tu Atmone. To len zazne zvuk a neukazuje to. Chod do piče. Som mu chodí kurva po plyne, keď mu masku nenasadzuje. Tak je pány. Vince. Pekne. Here we go together. Pekne. One bestie is my bestie. Here we go together.
Chlapci, musíme 20 minút pauzu. Mhm. To je dobré.